Maju často trápilo zvláštne svrbenie a jej pokožka sa zdala byť trochu suchá. Premýšľala prečo, najmä po nosení svojich obľúbených žiarivých, elastických tričiek. Jednoho slnečného popoludnia pomáhala svojej láskavej babičke Lene triediť bielizeň. Babička s jemnými očami si všimla, ako sa Maja škrabe na paži. Moja pokožka sa cíti zvláštne, babi, zamračila sa Maja. Tieto nové tričká ma vždy trochu svrbia. Babička Lena zodvihla lesklé, syntetické tričko. Vedela si, že veľa oblečenia je vyrobených zo syntetických látok, vysvetlila ticho. Syntetické znamená umelo vyrobené, nie z prírody, dodala babička. Tieto látky často obsahujú chemikálie, ktoré sa môžu dotýkať tvojej pokožky celý deň. Oblečenie z prírodných vlákien, ako je bavlna alebo ľan, nechá tvoju pokožku dýchať. Nemajú tie silné, umelé chemikálie, objasnila babička. Maja sa rozhodla nosiť týždeň len svoje mäkké bavlnené a ľanové oblečenie. Jej pokožka sa čoskoro cítila oveľa šťastnejšie a menej svrbiaca. Nadšene povedala svojmu kamarátovi Leovi o svojom objave. Moja babička hovorí, že prírodné oblečenie je pre nás zdravšie. Voľba prírodných tkanín, ako je bavlna, vám pomáha starať sa o svoje telo a žiť zdravšie. Je to jednoduchá, múdra voľba. Prihláste sa na odber Slova Krepo pre ďalšie inšpiratívne príbehy. Dajte like tomuto videu a podeľte sa o svoju obľúbenú prírodnú látku nižšie.